13. decembra na Ľudsku gazdina hneď ráno a niekerá už večer cesnakom na všetké dvere urobila kríž, aby zlovo nemalo prístupu do ich domu. Tendem sa nič nesmelo dávať, ani požičiavať a zvláštni žene. Ak tendem prvá prišla do domu žena, znamenalo to nešťastie na celý rok. Celý rok sa budú hubiť hrnce a riad. Ak si tá žena zastala k sedliackej peci, zohriať sa a pritom prekrížila nohe, bol to kríž a nezdar domácnosti na celý rok. Preto tento deň vo väčšine domácnosti dverce boli zašpriete celý deň. Ženy v ten deň nesmeli šiť, vyšívať ani štrikať, ale mali prať a párať piera, aby im sliepke dobre vajcia nosili, aby im kvočke dobre sedeli. Anka! Anka moja! Čo je? Pozametaj a smeti daj pod metlu do kúta. Ondriš! Ondriš! Čo je? Čo sa derieš? Vesni slamienok a choj mi na paláš donies brka. Budeme párať piera, aby sme sliepkám zadky rozpárali. Dobre, dobre. Anička moja, nože choj donies ten kalendár. Budeme zapisovať dni od Ľudske po kraču. Aký bude deň, taký bude mesiac v roku. Nože donies, donies. Požúr, Anička moja. Dobre, dieťa moje, dobre. Hiu, stvora Božie! Čo si ty zabudla, že je dneska Ľudska? Čo chceš? Pre mlieko to si prišla. Hákvo mlieko ti načím potvora aj noj s potvorou, bežíš domov! Bežíš domov, či ja dám mlieko! Ja aj ty potvora aj s potvorou! Bežíš domov! Hiu! Ešte mi len Zuza bola načiť. Ondriš! Čo je zase? Pojdite zas voľať toho úpáve, i tá Zuza. Jaj, to je náš Ďuro! Prejdi, Ďuro, prejdi! Prejdi! Jaj, Ďuro náš, valiča sám, pán Boh pozvoj! Mačka vám v komore slaninu žerie. Poďte si ju odohnati a mne kúštik odrezati. Ak sa máte porezati, poďte si sám odrezati. Odrežem si ako dvere, potom pôjdem domov smene. Pán Boh daj dobrý deň. Jaj. Dobrý deň. Ďurka, tak si mi prežerieme. No veď nebo je zima tu, o. Zima, zima, pričialo bude ako. Pekne mám ja. Pekne, prvá čo boľa. Dobro. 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 No, Ďuro náš. Nak sa páčia na úžitok. I tak. Tak, Ďurko, nak máš do vôbu. No tak ďakujeme. Nesnadá, divina. Aj my ďakujeme, aj my ďakujeme. No tak ja pánem, lebo mám ísť ešte bratovi Paľovi, aj bratníkovi Marcinovi, a vieš, zima je. Dobre, Ďurko, ďakujeme. Dovidenia. Na takto rok príde zase. Dovidenia. Hej, to sa mi páči. Ani tá Zuza, čo ma dožrala. Ondriš! Vidíme, čo si nám doniesol. Doniesol som vám oceň.
aby sa vám reťaze netrhali a plúhe nelámali. Keľko máte na dvore kolov, telko vášmu gazdovi volov. Keľko máte za rámom lyžičkov, telko vašej gazdine jalovičkov. Keľko máte na stene tanierov, telko vašej dievky frajerov. Keľko máte komore klinov, telko vašej neveste synov. Čo teraz? Pán Botaj, dobrý deň. Dobrý deň. Áno, náš deň. Ak si prežerieme. Tak si prežerieme. Jahodka. Moročná. Na zdravie. Na zdravie. Pári. Mocná. No tak, s Bohom. S Bohom, Jahodka. Ďakujeme pekne. Na takto rok, tak sa zase uvidíme. Ondriš môj. Čo zase? A teraz, hoj zašprieč dvere. Za nikoho sme dneska ni doma. Nám už máme pokoj. Dajem zašprieť a...